Ďalší chlap v domácnosti, práve som dostrihal video, no a mohli by sme sa pustiť aj na toto. Ja neviem čo rozprávať, ja už som zabudol rozprávať do kamery, tu mám debilniček. Timelapse strih, pozdrav. Čaute ešte raz, čo ideme dnes? Dobre, takže si ideme povedať, čo ideme teda dnes, lebo ja už som zabudol normálne rozprávať do kamery. Dneska máme na pláne trošička viacej vecí, ale to máme vždycky. Na začiatok by sme si mohli pripraviť jeden taký rýchly recept. Vysvetlím, prečo ho budeme vôbec pripravovať dneska a prečo takýto. A ešte poďme rovno na to, lebo sa stratím. Na začiatok si pripravíme jeden taký veľmi rýchly koktejl. Volá sa to, že Hugo. Je tam prosecco, je tam bazový sirup, no a plátok citróna alebo limetky a to je celý recept. Takže poďme rovno na to, nech máme ten deň veselší, no a nech sa nám lepšie robí na našom videu. Rýchly, letný, sviežný. Rýchly, letný, svieži nápoj, ktorý pripravujem vo februári. Prečo? Dneska je totiž Valentína, no a ja som sa troška rozhodol, že moju drahú prekvapím. No a viem, že má rada Hugo, ale má rada Hugo z Lidla, tak som sa rozhodol, že pripravím originál Hugo. Teda, takým spôsobom sa pripravuje Hugo. Takže, my sa teraz pustíme troška do upratovania. Boha, to som nič nevypila ešte, už sa mi pletí jazyk. Takže si tu zase trocha upraceme, no a pustíme sa dneska do presadzania monstery. Hej, ukážeme si, aké kvety tu máme nové, no a presadíme si moju monsteru, lebo už, no veď vám ju ukážem, aký vyzerá. Hej, vidíš, už to trošička nedáva. By the way, tam mám vyhodený vianočný stromček, ktorý musím ísť odpratať. Ale vidíš tu monsteru, už chúďa to nedáva. Mám ju v takom peknom kvetináči, ale ten vnútorný kvetináč je malý už na ten kvet a treba to presadiť. Takže aj na to sa dneska pustíme. Keď som bol malý, tak som takéto plechy umýval vo vani. A silno rozmýšľam nad tým, že by som umyl aj tento plech v sprchovom kúte. Myslíte, že to pôjde lepšie, alebo sa tu mám babrať s tým v tomto umývadle? A vyskúšam najskôr to umývadlo, keď mi to nepôjde, tak to pacnem tam do sprchy a umýjem to tam. Tada!
To dalo trošička zabrať. No dobre, keď sa to tu už podobá trošička nabiť, tak sa môžeme pustiť do ďalšej časti nášho videa. A tým je presádzanie monstery. Hej, vidíš ju, aká je zdochnutá chúďa. No a chcel by som ju presadiť tak, aby som ju zmyslel do tohto kvetináča. Problém s tamtým kvetináčom je to, že on, keď dám doňho črepník, tak je to šikma, hej. A tým pádom tá voda, ja neviem, nejak blbo stečie a verím tomu, že dole to nejako hnie. Takže ja sa pustím na to. Tento sa nenatrepem, hej, bohužiaľ. A tento je taký akurát na ten kvetináč, tak si myslím, že to môžeme presadiť do toho. Je to o jedno väčšie, o jedno číslo väčšie ako je tento, čiže to bude úplne ideálne. Poďme rovno na to. Šikovný som to chlapec, ja. Jak začať? Dajme si na spodok tohoto zatiaľ trocha hliny, počkať. Mám nejakú zvyšnú ešte. Spravme tak, že na spodok toho nového si dáme kus hliny. Asi by sme mohli nožnice zobrať. No, poďme teraz vytiahnuť túto našu príšeru z tohto kvetináča najskôr. A? Mám to. No. A teraz by sme mohli odopnúť od tohoto, neviem, jak sa to volá, opatrne, nech sa mi nedoláme celá. No, teraz poďme zapustiť toto do tej hliny a dajme to hlbšie, aby sa to nehýbalo, lebo v tomto to bolo iba tak na vrchu, hej, čiže ja to dám takto poriadne do hĺbky a zapustíme to kus lepšie, hej. Dobre. A poďme teraz vybrať tú monsteru. No a opatrne, počkaj, aby si jej dačo videl, opatrne ju vyberieme teraz. Aj, čo, ide? Ide. Ja len rýchlo skontrolujem korene, či ich nemá nahnité, ale nevidím, že by bola vôbec mokrá a že by tu mala niečo hnilé, tak ja ju rovno šupnem sem. No. A čo ideme teraz spraviť? Ja by som ju rovno vyviazal, hej, by mi držala pekne a nakoniec ju zasypeme tou hlinou. Nejako ju ideme vyviazať. Rozmýšľam, že by som ju dal takto okolo a takto. Tým pádom sa musíme zbaviť tohoto suchého listu. Dám asi čo najnižšie. A tohoto tiež. Aj keď ten vyzerá, že by sa ešte mohol, povedz. Jáme ho. Správ anketu, hej. Napíš jednotku do komentáru, keď si myslíš, že sa dá ešte dokopy a napíš dvojku, keď si myslíš, že už je mŕtvý. Ja ho tam nechám a uvidíme, čo to povie časom. No poďme to vyviazať. Dobre. A vlastne tým pádom drží. Jedna mi stačila úplne tam dať. Tieto vzdušné korene, niektoré môžeme zapustiť do hliny a niektoré necháme iba tak. Nechceme ich strihať, hej. Čiže takýto koreň chceme tu mať. Takisto aj tento vzdušný koreň tu chceme mať, necháme ich tak vo vzduchu a tento by sme mohli skúsiť zapustiť do hliny, hej? Takže poďme sa na to teraz pustiť. Jemne ju skúsime zatlačiť do pôdy. No a ja si myslím, že máme hotovo. Tento koreň ešte viac zapustím do tej hliny.
Ale ja si myslím, že cajk. Ešte ju skúsim vyviazať, lebo na tom jednom sa mi to nepáči, keď to drží iba. Skúsime dať ešte tento list nejak. To by mohlo ísť. Asi som spoko. Monstera presadená. Boha, jak sa mi to nechce upratovať. Nič. Ešte ho ideme rýchlo zaliať. Dobre, za mňa cajk. Idem toto rýchlo upratať a môžeme sa pustiť na druhý recept dnešného dňa a tam vlastne ukončíme aj toto video. Čo kúkáš? Zamietam to servitkom, lebo metličku mám v aute na odhrabávanie auta od snehu. Ešte, že tento rok snežilo až 3 krát. No druhým receptom bude šalát caprese. 3 ingrediencie úplne ti stačia. Mozzarella, rajčina, bazálka. Ideálne takáto čerstvá, hej. Čo ja dávam vždycky ešte na vrch je sol a olivový olej. No a samozrejme, aby si to mal s čím zajedať, tak si zase opečíme bagetku. To už poznáme. Poďme na šalát caprese. Úplne primitívne, všetko si nakrájaš na plátky a potom už len dávaš všetko na tanier. Čiže dáš plátok mozzarelly, dáš plátok rajčiny, dáš 2-3 lístky bazálky a tak ďalej a tak ďalej. Tak toto vyzerá. Hej, iba to poprekladáš. No a máš nachystanú večeru buď pre seba, alebo to máš ako rýchly snack, keď ťa prekvapí nejaká nečakaná návšteva. Spravíš toto, otvoríš fľašu vína, no asi vybavený, hej, ako by si bol pripravený. Dobre, ako hovorím, na záver to už iba pokvapkáš oliváčom a osolíš, ale aj takto, ak to máš, je to úplne bombastické, aspoň cítiš chuť toho jedla, chuť rajčín a chuť tej bazálky. No a to bude asi všetko. Ja idem ešte vyťahnuť veterník, ktorý som ja napiekol, určite áno, pre priateľku na Valentína. To bude asi všetko na toto video. Idem sa dať do pohodky, idem si prezliecť rifle, lebo sú celé od hliny. No a vidíme sa zase pri nejakom ďalšom videu. Nezabúdajte, robte čo vás baví, ja presádzam monstery. Čaute.